Už niekoľko dní sa pracovníci obce zaoberajú úpravou chodníka v ulici Svätého Gorazda. K niektorým nehnuteľnostiam sa totiž nedá dostať autom. Niektorí obyvatelia ulice Svätého Gorazda mali v ostatných rokoch sťažený prístup k svojim nehnuteľnostiam. Problém nastal po rekonštrukcii chodníka v časti od obecného úradu smerom do centra obce. Teleso chodníka sa po rekonštrukcii dostalo tak vysoko, že prístup do niektorých dvorov autom bol nemožný. Situáciu riešilo už predošlé vedenie obce v súčinnosti so zastupiteľstvom. Ešte v predchádzajúcom volebnom období obecné zastupiteľstvo prijalo uznesenie, v ktorom uložilo obci riešiť situáciu vlastníkov nehnuteľností na ulici Svätého Gorazda, ktorí mali sťažený prístup do svojich obydlí tým, že tam bol vybudovaný nový chodník. Vzhľadom na to, že chodník bol budovaný v rámci projektu revitalizácie centra obce a ešte v minulom roku prebiehali posledné kontroly na tejto stavbe, nebolo možné urobiť, alebo respektíve naplniť toto uznesenie. Posledná kontrola projektu v našej obci už bola zrealizovaná a celý projekt bol ukončený. Z tohto dôvodu mohlo vedenie obce pristúpiť k plneniu uznesenia obecného zastupiteľstva, ktoré má riešiť situáciu majiteľov nehnuteľností, ktorým chodník obmedzil vstup do dvorov. Pristúpili sme pri prvej nehnuteľnosti k vybudovaniu tzv. HUPu, to znamená nejakej nájazdovej plochy, tak, aby sa dalo vchádzať do jednotlivých dvorov. Určite budeme pokračovať aj v ďalších bodoch, miestach, pri ďalších nehnuteľnostiach. Budeme ale pokračovať tak, ako nám to naše kapacity, či už pracovné alebo aj časové, budú umožňovať. Postupne budú upravené vstupy cez chodník do všetkých nehnuteľností, kde je s prejazdom autom na pozemok v tejto lokalite problém.